Začala by som asi tým, že už od malinka ako dieťa, v podstate celé moje detstvo, celú moju adolescenciu som bola stále chorá. Hej. Stále nejaké angíny, chrípky, chronický zápal priedušiek, exém. V podstate stále som bola na nejakých liekoch, či už proti bolesti, alebo antibiotika, kortikosteroidy. A nepomáhalo to, hej. Ako pomáhalo to chvíľkovo, ale dlhodobý účinok, proste tie veci sa stále vrácali, stále boli súčasťou môjho života. A to ma zrejme prinútilo hľadať riešenie niekde inde, hej. Takže zhruba v 21-22 rokoch, keď som mala 22 rokov, som prešla na vegetariánsku stravu. A začala som sa aktívne venovať joge, meditácii a začala som podstupovať a zároveň študovať rôzne holistické, prírodné metódy liečenia, mind-body metódy, energetické formy liečenia a podobne. Hej. Čo veľmi radikálne začalo zlepšovať kvalitu môjho života, či už po fyzickej a zároveň psychickej, mentálnej stránke. A tak som sa po určitých rokoch rozhodla začať sa tomu venovať profesionálne. Stále mi tam však niečo mi tam chýbalo, stále som cítila, že nie je to úplne ono. Hej. Čím ďalej, tým viacej ľudí, čo ku mne chodilo, si pýtalo rady, čo oni môžu urobiť preto, aby sa cítili lepšie.